Určite zážitok, na ktorý nikdy nezabudnem, a to sa stalo práve na Pieninách. Niekde sme išli prvýkrát, potom v Chorvátsku sme si išli spraviť s Ivetkou aj s Ľuškou ešte jeden výlet a Ivetka hovorí, tak poďme na tie Pieniny. Ja som Pieniny nepoznal, akože vedel som, že Červený kláštor a tak ďalej, ale kemp ako Pieniny som nepoznal. A videl som to len na fotkách na internete a zapamätal som si nejaké fotky, ako by to proste malo vyzerať. No a my sme vošli prakticky už do toho kempu, to bolo v tých štátnych lesoch, lebo tých kempov na Pieninách máš viac. Teda dva, jedno sú ešte v Haligovciach. A v tých štátnych lesoch sme prechádzali kolo takej budovy, ktoré až potom sa dozvedelo, že sú sociálne no teda sociálne byty? To nie je toaleta. A išli sme okolo takej elektrickej prípojky a Ivetka mi vraví, že Martin, že tam bola elektrická prípojka, však tu je ten kemp. A hovorím, Ivetka, to nemôže byť ten kemp, však tu musia byť nejakí ľudia. My sme mali v úvodzovkách také šťastie, že tam nebol absolútne nikto. Absolútne nikto. A na tých Pieninách proste sa to nestáva, alebo málo kedy sa to stáva, lebo tam nikto nebol. A tam nebol ani jeden príves, ani jedno obytné auto, ani jeden stan, nebolo tam nič, prázdna lúka. A ja hovorím, Vetka, to nemôže byť tu, to musí byť ďalej. Tak sme išli ďalej a sme prišli na to, po neviem koľkých, môžem povedať, kilometroch, že my sme už v tom chránenom území proste a idem po tej ceste, kde chodia cyklisti a tak ďalej. Vedľa nás Dunajec, strašne veľký kopec proste dole, ale tam sa nemá žiaľ otočiť. Čiže my sme si našli, potom hovorím, že Vetka, ty si mala pravdu, ja som išiel ďalej, nemal som ísť ďalej proste a nebolo mi všetko jedno, lebo tam ten karavan som mal dlhý, je tam nejakých 6 metrov, 70 cm, proste skoro 7 metrov. To bol poctivý veľký karavan. No. A tam bolo len taký mini výbežok. A ja som sa ti normálne rozhodol, že sa budem proste takýmto spôsobom proste otáčať dopredu. To poznám. Počúvaj, ale to bolo po centimetroch. Tak Austin Powers, hej? No, Ivetka chcela ostať s Ľuškou vnútri, proste nešli vonku, ale pod nami proste vieš, už vidíš dole, máš Dunajec a fakt po tých centimetroch si ideš. No ale samozrejme sa stalo to, že ja som vlastne zabarikadoval všetkým cyklistom. Takže cyklisti z jednej strany zo Slovenska, z druhej strany proste z Poľska, hej, kolóny proste. Kolóny na Dunaj. Hej, čiže no akým spôsobom sa nám to fakt podarilo. No a po svete, hej, to bolo, hej. Čiže to bolo naozaj, vtedy mi to nebolo všetko jedno, dneska je to už komický zážitok, hej, vtipný.